Ahojte, vítam vás na mojom kanáli F-Fanatic. Pred sebou mám už tretiu generáciu Duo C29, tentokrát s príponou Max. Toto už je konečne bicykel, ktorý vyzerá ako bicykel, že tam nemá vystupujúcu batériu, že tam nie je vystupujúci kontroler, máme tu hydraulické brzdy. Celý ten bicykel vyzerá tak hladnejšie, skôr ako bicykel a menej ako e-bike. Urobili sa tu určité upgrady, ktoré mne osobne viac vyhovujú ako to bolo pri predchádzajúcich generáciách, ale tento bicykel nebude pre každého a hlavne, ak nemáte žiadnu kondičku, tak práve tvorný snímač so 65 Nm, ktorý je umiestnený tu, nemusí byť úplne pre každého. A to vám chcem povedať práve v tejto recenzii. Takže začíname. Verzia Max mi prišla z európskeho skladu e-shopu Duo. Veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. Z edície Duo C29 máme Light, Max a štandardnú verziu. Toto mi príde ako najpodranejšia verzia, ktorá je síce teraz vypredaná, ale verím tomu, že doletajú Duo na skladni. V popise tohto videa si môžete pozrieť aktuálne ponuky a aktuálne kupony na celú paletu Duo z e-bikeov, ktoré aktuálne sú skladom a za dobrú cenu. Poďme sa spolu podrobnejšie pozrieť na základné parametre tohto e-bikeu. Jeho celková dĺžka aj kvôli veľkým kolesám je 184 cm a výška riadidla je 113 cm. Výška sedenia sa dá nastaviť od 92 po 103 cm. To, čo výrobca neuvádza, sú ďalšie rozmery ramu a možno práve tieto údaje ti pomôžu zvážiť, či bude tento bike pre teba vhodný alebo nie. V každom prípade výšku riadidiel, posed alebo jeho výška sa dá vždy nejako nastaviť, prípadne doladiť. Tento e-bike by podľa výrobcu mal sedieť pre postavy od 170 po 200 cm. A ak vás zaujímajú riadidlá, tie majú 68 cm, ale určite nebude problém ich vymeniť prípadne za širšie. Bicyklu jednoznačne dominujú veľké 29-palcové kolesa a pneumatiky od Kenda, ktoré majú univerzálny profil. Čo sa tu ale mne veľmi páči je reflexné lemovanie ráfikov. To vyzerá fantasticky. Verzia Max má konečne aj hydraulické brzdy. Tieto sú od Zoomu a brzdia spoľahlivo. Toto je veľmi dôležitý upgrade. Vo vnútri sa potom nachádza odnímateľná batéria s energiou 864 Wh a celkom solidný 21 A ovládač. Oficiálne podľa výrobného štítku tu máme 250 W motor, ktorého ale špičkový výkon je až 960 W. Ako asistenčný systém je tu pri C29 použitý prvýkrát torzný snímač s maximálnym krútiacim momentom 65 Nm. Vidlica je klasická pružinová vidlica s možnosťou uzamykania a zdvihom do 100 mm. Prevodový systém je navrhnutý podľa mňa nie úplne šťastne. Vpredu máme len jeden prevodník a vzadu je použité 7-stupňové viackolečko s rozsahom 14 až 28 zubov. Na kokpite nič nové. Je dobré, že tu máme aj samostatný port pre nabíjanie a dobre čitateľný displej. Výrobný štítok je len vo forme takejto nálepky. Na tomto by mohol výrobca určite viac popracovať, aby to vyzeralo serióznejšie. C29 má parádne osvetlenie. Najmä to brzdové svetlo je fantasticky viditeľné aj počas dňa. Predné svetlo síce nemá široký rozptyl, ale aspoň vyrezáva lúč a celkom dobre svieti. A ak si to dobre nastavíte, nebudete oslepovať ostatných. A čo váha? Duo C29 Max váži 29,25 kg. V niektorých krajinách je to v pohode, v iných asi menej. A pozrel som sa aj na to, ako to vyzerá vo vnútri. Sú tam veľmi krátke káble a moc sa mi to nechcelo rozoberať, ale hádam vidíte všetky dôležité údaje o riadiacej jednotke. Určite vás bude zaujímať spôsob odblokovania rýchlosti ako aj B nastavenie. V prípade P nastavení sa tam toho veľa nastaviť nedá. P1 je svietivosť, P2 je nastavenie jednotiek, ale najviac ťa bude zaujímať nastavenie P8, ktorým si odblokuješ maximálnu rýchlosť. Z výroby ti totižto príde zablokovaný e-bike na maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu a plyn funguje iba do rýchlosti 6 km za hodinu. Ak však zmeníš hodnotu na 45 a vyššiu, tak máš odblokovanú maximálnu rýchlosť aj plnohodnotné používanie plynu. Po odblokovaní je maximálna rýchlosť na prázdno 45 km za hodinu a ja čoskoro preverím, aká bude reálna rýchlosť pri mojej záťaži viac ako 100 kg. P16 je vymazanie odometra a nastavenie P21 sa v podstate upravovať nedá. Displej zobrazuje v spodnom riadku ďalšie hodnoty, ale pre mňa sú najdôležitejšie aj tak volty, vďaka ktorým viem presne koľko batérií mi ešte zostáva. Keď sme si už povedali základné a hlavné parametre
tohto e-bajku a to, ako fungujú nastavenia a to, že si vieme odblokovať bicykel na tých 45 km za hodinu, tak ma zaujíma aj to, či reálne s mojím zaťažením 105-107 kg ten bicykel aj bude schopný dať tých 44-45 km za hodinu. A to si ukážeme práve teraz. A potom vám niečo poviem ešte aj o samotnom dojazde. C29 Max, idem iba čisto na plyn odblokovaný 65 Nm, jedine asi s pedalovaním, ale som zvedavý, že či tých 45 tu dáme, ja predpokladám, že áno. Rozbieha sa to celkom tak, ako by som aj očakával. Už to ide slušne, 35 displejových. Starý dobrý Duoc. Stále zrýchľujem. Na tých veľkých 29 palcových kolesách, ktoré mám nafúkané na 3,5 baru pomaly, tak to je 45. To by mala byť asi aj maximálka. Čo hydraulické brzdy zoom. Dobre, dajú sa aj pekne modulovať. To sa mi páči na tých zoom brzdách. A teraz uvidím, aká bude rýchlosť pri pedalovaní. Zaberá to takmer okamžite. Ja urobím možno 5 cm záber a už to ide. Prehodím si na najťažší prevod. To sa mi ide po rovine, že? Moja záťaž je zhruba 110 kg. Na 40 už by sa tu zišiel trošku väčší prevodník vpredu. A vzadu tiež asi. V popise videa nájdete adekvátne príslušenstvo na to, aby ste tú kadenciu vo vyšších rýchlostiach, ale aj v kopcoch mali lepšiu. Už šľapem dosť intenzívne, aby som sa dostal do tých 45. Dobre, viac ma to už nepustí. Pri dojazde vám chcem vysvetliť aj to, ako tento e-bike ťahá v kopcoch. Rozhodol som sa ísť z Petržalky na Bielý kríž a potom naspäť cez Svätý Jur popri letisku a naspäť. Môžete si všimnúť postupné stúpanie až na niečo viac ako 550 metrov a potom aj pri dosiahnutí maximálnej rýchlosti 61 km za hodinu, ktorú som dosiahol pri klesaní. Na kameru som zaznamenal svoju cestu a aj moje trápenie, a to od bufetu u Slivu až na horáreň Bielý kríž. Išiel som na 4. asistenčnom stupni stále a pri dvoch tiahlých kopcoch na 5., a teda najsilnejšom asistentovi. Počasie bolo príjemné a mal som so sebou aj zaujímavý doprovod. Mali sme nádherné počasie, kecali sme a kecali, prevýšenie sa smerom k horárni pomerne viac stupňovalo, no a rýchlosť pri 4. asistenčnom režime bola aká bola. Nohy postupne začali makať viac a viac, snažil som sa ísť tak 30 km za hodinu, ale nevždy sa dalo. Vždy najväčší pozor som musel dávať na gauskárov, ktorí riadne lietali. Toto je prvý náročný kopec, kde stúpanie asi 20%. Marko na grejpe s 12 kW zadku si ma podal ako čerešničku a ja som musel začať šliapať a využívať celý rozsah prevodov, ktorých je sakra málo na takýto kopec. A tu môžete vidieť príkladný rozdiel medzi passenzorom, ktorý má Peťo na Engine Pro s asi 75 Nm a ja ako sa trápim s torzným snímačom, ktorý vie ponúknuť maximálne 65 Nm. Ja robím čo môžem. Bez kondičky a bez väčšieho rozsahu na prednom prevodníku sa musím spoliehať na svoju kondičku, no ktorú ale nemám. Čiže toto bez kondičky a do kopcov nebude. Určite aj moja váha vyše 100 kg k tomu prispela. A ak to chcete používať v kopcoch, určite treba vymeniť prevodník so širším rozsahom. Rozhodne aj zadné viackolečko by si zaslúžilo vylepšenie. Určite tam vojde rozsah 11 až 44 zubov, aj keď s 80 kg jasom to môže ísť aj v takomto stúpaní bez väčších problémov. A pokračujeme hore dole s vlneným terénom. Niekto sa baví viac, niekto ako ja menej. No už 12 kW Grape G12S ide svoje bomby a takéto prevýšenia mu nerobia nič. A mňa čoskoro čaká druhý náročný kopec na samotnú horáreň. Psychicky sa pripravujem a v tom si ma Peťo na Engine Pro predbehne ako nič. Len pre info, Peťo má 52V batériu, ktorá dodala celému systému viac výkonu.
No a ja si idem celkom svižne, predbehol som dokonca aj jeden e-bike, takže celé toto stúpanie bolo celkom v pohode, aj keď som sa dvakrát slušne zapotil. Výsledok celej jazdy je vyše 66 km a ostalo mi 45 V asi na 10, možno až 20 km jazdy pri priemernej rýchlosti 30 km za hodinu a po rovine. Na začiatku testu som si urobil aj test maximálnej rýchlosti na plyn aj s pedálovaním. Prvú polovičku cesty som mal solidné stúpanie zo 136 metrov na približne 555 metrov nad morom. Bol celý čas na 4. asistečnom stupni a snažil som sa ísť rýchlosťou približne tých 30 km za hodinu. Gumy nafúkané na 4 bary a cestou dole maximálka vyše 60 km za hodinu. Bicyklu veľmi pomáhajú veľké 29-palcové kolesa, ktoré majú fantastickú zotrvačnosť. Ak by som pokračoval ďalej po rovine, tak by som mal možno aj 20 km navyše. Čiže na jedno nabitie vo zvlnenom teréne so 105 kg jasom tých 80 až 90 km by sa dalo urobiť, čo nie je podľa mňa zlé. Poďme si teraz povedať niečo o tých dobrých vlastnostiach tohto e-bajku. Za mňa osobne ten rám je perfektný. Konečne je baterka skrytá v ráme. Samozrejme, že ten rám je hrubší, ale pôsobí to tak ladnejšie, tak lepšie by som povedal, ako pri predchádzajúcich verziách. A takto by sa tie e-bajky mali robiť. Výbornou správou je aj to, že tu máme dosť dobré svietenie na to, že máme tu mestský bike, tak či už zadné svetlo a zadné brzdové svetlo to svieti fantasticky aj počas dňa. Predné svetlo vyrezáva lúč. Či si to svetlo nasmerujem do diaľky alebo nabližšie, tak vidím docela dosť dobre. Julet konektory, to je parádna vec, už je to štandard, ja som veľmi tomu rád, že je to aj pri C29 Max. Sú to hydraulické brzdy Zoom, kde vám pomôžu lepšie zabrzdiť z tých vyšších rýchlostí. Sú tu dosť veľké 29-palcové pneumatiky od Kenda, ktoré sa mi veľmi páčia najmä kvôli tomu, že tu mám reflexné lemovanie kolies a za mňa je to lepšie, ako keby som tu mal mať niekde v špicoch odrazky. Ešte k tým kolesám poviem, že ich vieme fúkať na niečo viac ako 4 bary a ak to máte takto naozaj nafúkané, tak tá zotrvačnosť, keď idete 30-kou prestanete pedalovať, tak vás to ešte ženie niekoľko stoviek metrov pomaly. Možno, že sa budete pýtať, pre koho je tento bicykel z hľadiska postavy hodný. Čiže ja mám 1,90 m aj s teniskami, sedlovku mám nastavenú takmer na maximum a pre mňa osobne je to tak akurát. Viete si určite kúpiť aj vyššiu sedlovú tyč a čo sa týka nejakého toho posedu a nejako takto, tak myslím si, že je to v pohode. Výrobca hovorí, že je to pre postavy od 170 do 200 cm. Myslím si, že menšie postavy asi s týmto budú mať problém, lebo bicykel je sám o sebe dosť vysoký a toto asi nebude ani pre deti, ani pre nižšie postavy. Vás, ktorí plánujete e-bike kupovať, najmä na to, aby ste s ním išli na nákup, potešia aj tento zadný nosič, na ktorý môžete dať maximálne 25 kg. Dáte si na to nejaký košík, tašku a môžete ísť buď na výlety alebo na tie nákupy, ako som už spomínal. Jazdné vlastnosti sú dobré na tomto bajku s tým, že treba si uvedomiť, že tu máme maximálne 65 Nm a máme tu torzný snímač, takže vy potrebujete vyvinúť trochu viacej energie na to, aby ste sa dostali do tej rýchlosti a tento bicykel je skôr stavaný pre aktívnejších ľudí. To treba mať na pamäti. Mne sa tu páči, že Duos ešte stále dáva možnosť aj v roku 2026 Európanom si zvoliť, či chcú mať plyn alebo nechcú mať plyn. Pretože dostanete grip aj s plynom, aj bez plynu a už je to na vás, či chcete jazdiť do 25 km za hodinu, čiže úplne legálne, alebo to chcete používať v podstate nelegálne s odblokovanou rýchlosťou na tých 45 km za hodinu. Ak to budete mať zablokované na tých 25 km za hodinu, plyn vám pôjde maximálne do rýchlosti 6 km za hodinu. To využijete, ak už nevládzete a idete do kopca a potrebujete, aby vás ten bicykel potiahol, pretože má 29 kg a pre niekoho to môže byť ťažké. Detail, ale mne sa to veľmi pozdáva, sú tieto čierne, ale plastové blatníky. Určite sú lepšie ako hliníkové, pretože ak by sa náhodou niečo stalo a koleso sa vám zablokuje, tak ten hliník proste vás nepustí. Plast sa zlomí a vidíte ďalej, nič sa nestane. Pri tom plaste je to o mnoho bezpečnejšie, ľahšie a ak náhodou chytnete aj kamienky, tak ten zvuk nie je od tých kamienkov taký plechový ako pri hliníkovom blatníku, ako pri plastovom. Dojazd by som označil tiež ako pozitívum, pretože so svojou váhou a zaťažením zhruba 105-110 kg som urobil 65 km v značne zvlnenom teréne. S tým, že ak by som išiel iba po rovine a tou 30-kou, viem si predstaviť, že by som pri 4 baroch, ako som mal nafúkané kolesa, spravil určite 100 km a asi aj viac. Pri tom mojom testovaní mi asi najviac prekážal
veľmi nízky rozsah pastorkov, respektíve predného prevodníka na tomto bicykli. Pretože keď som išiel do tých kopcov, tak 65 Nm pri tom 5. asistenčnom režime je naozaj málo, ak nemáte kondičku, a ja kondičku nemám. Možno ak si na to sadne bez kondičky človek, čo má 80 kg, pôjde to s ním lepšie. Predpokladám, že pôjde to s ním o 20% lepšie. Ale predchádzajúce verzie mali vpredu 3 prevodníky a ten rozsah dohromady bol 21 prevodov. A to bolo určite lepšie, ako je to v tomto prípade. Druhou vecou, čo mi tu tak trošku možno prekáža, je tá predná vidlica. Ona sa dá iba zamknúť, alebo bude otvorená. Na to, že je pružinová, čakal som, že bude trošku lepšie pružiť a fakt sa toto nehodí do nejakého terénu, aj keď sú tu použité Kenda univerzálne plášte na tých 29-palcových kolesách. C29 Max má veľmi dobrý displej, ktorý je dobre čitateľný iba v určitom uhle. Neviem, čo sa stalo, mne sa zdá, že som predchádzajúce verzie, respektíve iné modely od Duocu, ktoré mali tento alebo podobný displej, mal som pocit, že boli lepšie viditeľné ako je tento. Premýšľam nad tým, či bolo dobré dať tam torzný snímač alebo nie. Pri torznom snímači budete mať lepšiu výdrž baterky, o tom bez pochyby, ale viac sa aj nadriete. Toto bude proste viac pre aktívnejších ľudí, než pre tých, ktorí si chcú proste užívať len to, že pedalujú a veškerú prácu robí za nich samotný motor. Asi tu poslednú nevýhodu, čo vidím ja pri C29 Max, je taký trošičku alibistický štítok. Je veľmi maličkým písmom napísaný a príde mi to ako nejaká len nálepka, ktorá sa možno, že po daždi aj začne nejako rozmazávať. Dôležitá otázka, pre koho je tento e-bike určený a aká je jeho cenovka? Nakoľko je vypredaný, tak o cene sa je asi zbytočné baviť, ale predpokladám, že ho budete vedieť kúpiť v akcii medzi 900 až 1000 eur. Za tie peniaze vám bicykel ponúkne podľa mňa dosť solidný dojazd, veľmi pekný dizajn, ktorý už nepripomína tie lacné čínske e-bajky, ale toto už je taký trošku lepší aj dizajn, aj to, čo máme vo vnútri, je na dosť solidnej úrovni. Sú tu hydraulické brzdy, máme tu až 960 W výkonu, čo je tiež podľa mňa dosť. Hovorím teraz o špičkovom výkone, nominál by tu mal byť 250 W. Odvezie vás to do stredne veľkých kopcov, pokiaľ máte 80 kg a nemáte kondičku. Ak si trúfate jazdiť s týmto do prudkých kopcov, upozorňujem, že potrebujete mať na to nejakú kondičku, pretože rozsah prevodov je pomerne nízky a to je asi jeho najväčšia nevýhoda. Samozrejme, túto nevýhodu viete oceniť tým, že si kúpite adekvátny prevodník. C29 Max je určený pre vysokých alebo vyšších jazdcov alebo jazdkyne. Výrobca udáva tých 170 až 200 cm. Naozaj tento bicykel je pomerne vysoký a v tomto videu ste si mohli všimnúť aj dôležité parametre výšky, rôzne rozmery rámu. Hádam vám to pomôže sa rozhodnúť, že či vám ten bike bude sedieť alebo nie. V každom prípade stále sa dá vymeniť sedlovatíč. Viete si sedlovku nastaviť trošku dopredu, trošku dozadu. Tým, že toto je klasický štandardný bicykel, tak si tu viete vymeniť aj predstavec, viete si tu dať širšie riadidlá. Kabeláž, ktorá tu je, tak vás pustí ešte tých pár centimetrov aj dvihnúť, aj do šírky. Pretože nie každý e-bike má dostatočnú vôľu v kábloch na riadidlách na to, aby ste mohli robiť nejaké experimenty alebo nejaké úpravy na riadidlách. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Duo C29 Max. Verím, že sa vám video páčilo. Ak máte nejaké otázky na tohto mestského sprievodcu, tak mi dajte vedieť do komentárov a ak vás video bavilo, budem rada, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Samozrejme odporúčam vám aj sledovať veľkú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, elektrických bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam rozoberáme a my sa spolu vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude samozrejme čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.